Pri mikrofóne Tomáš Kopecký. Tomáš, klobok dole, ako sa mužstvo dvihlo po tej prvej tretine, ale stokrát smola, že sme ju tak zbabrali. Tak je to škoda, tá prvá tretina nám ušla. Bohužiaľ, no, dnešný hokej je už taký, pokiaľ nehráte 60 minút, tak nemôžete vyhrať. A my sme ešte bojovali, zvrátili sme to na začiatku tej tretej tretiny, sme vyrovnali a bohužiaľ dostali sme tam štvrtý gól a to nás trošku utlmilo. Keď bola šanca v paru pre 2,5 minúty, sme zatvorili takmer celý čas Dínov, chýbalo kúsok šťastia. Tam, jak do porekadlo nedáš gól, dostaneš, tam sme mali šancu a nedali sme gól a zrazu sme dostali z toho z protiútoku. No, je to škoda, ja si myslím, že tento manšaft mal na to, aby postúpil do toho semifinále a je to veľká škola pre tých mladších hráčov, si myslím, takže ja dúfam, že sa z toho poučia. Keď budeme hrať, tak ja sme hrali v druhej tretine, tak ja si myslím, že máme šancu hrať s hociakým mužstvom. Tomáš, ako dlho bude prevládať tebe to sklamanie? Neviem, dúfam, určite nejakú dobu to potrvá a neviem, to je teraz ťažko povedať. Krátke zhodnotenie toho šampionátu, účinkovania, čo boli najväčšie pozitíva, čo možno vyzdvihnúť? Tak cieľ sme si dali pred šampionátom postúpiť do štvrťfinále a tam už sme vedeli, že to je o jednom zápase a hrali sme, okrem tej prvej tretiny si myslím, že sme hrali dobrý hokej. Máme na čom stavať a ja dúfam, že budeme len ďalej a ďalej napredovať. Takže určite stále je čo zlepšovať, či už ako tímovo, alebo ja osobne, takže stále treba pozerať dopredu a stále sa treba zlepšovať. Tomáš, ďakujem.